O komforte spánku rozhodujú viaceré atribúty posteli. Jeden z atribútov môže byť napríklad dostupnosť do postele. To znamená, či rám postele nie je príliš široký alebo úzky. Ďalší z atribútov pri výbere postele môže byť samotná farba, ktorá pred samotným spánkom navodzuje nejakú atmosféru počas spánku. Či je tá farba príliš agresívna, napríklad červená, alebo zase príliš chladná ako modrá. Na tejto posteli vidíme koniakovú farbu, tá je v podstate neutrálna, môže navodiť príjemnú atmosféru. Záleží však na výbere jednotlivých spáčov. V súčasnosti ľudia preferujú vyšší štandard spánku, volia skôr hotelový štandard, to znamená, že posteľ by mala byť vyššia. Čiže keď sa zobudia, tak si sadnú a zošmyknú sa na rovné nohy a potom sú to väčšie rozmery postele, pokiaľ im to priestor dovolí. To znamená, že ideme nad 200-250 cm v šírke.